No bože, s tým riaditeľka je úplne hrozná. Pohár plastový, alebo jaký to je, ale nechcem. To je úcta toto. Idem dole, už ku nej nikdy neprídem. No tak, dievčatá, žiadna trojka zo správania vám nehrozí, ani žiadna poznámka, ani napomenutie, nič. A ja si to ešte s pani učiteľkou, s vašou pani učiteľkou poriešim, jasné? Áno. Dobre. Môžete ísť. Treba vám nejako pomôcť? Nie, my to zvládneme, tu máte psíka. Ďakujem. No tak poď, idem. Viete čo, ľudia? Ja mám strážiť, nie? Hej, ty máš strážiť. Počkajte. Dobre správy, pani učiteľka ešte nejde, tak vám idem rozdať mobily všetkým. Jupi! Ty si super. Ja viem, ja som super strážca. To je vidno. Toto je čí mobil? Môj. Tento je tvoj. A to je všetko, že? Áno. Haha. Dobrý som, že? Tak ja tu počkám, hej. A to čo pustíme? Čakať, tu dám tento. Takto, a takto príde učiteľka tu. No, už som tu konečne. Zle správy, ide tu pani učiteľka, rýchle dávajte mobily. Rýchle. Niekde skončí na smetisku a teraz kde ich mám dať? Pneme telku. Kde ich mám dať? Ja neviem, čo vymyslí. Ja neviem, fakt. Hoďte niekto zdržať pani učiteľku. Ja idem. A dobrý deň, pani učiteľka. Čo si taká vysmiatá? Nič, len kde ste boli? No v riaditeľni asi za dievčatami kde inde. A prečo ste taká nafúkaná? Nič ťa do toho. A nechaj ma prejsť. Ale pani učiteľka, ja som dobrý človek, mne môžete všetko povedať. Teraz rýchle. To dáme. Idem si sadnúť. Rýchle. Máš zlomenú nohu. Choď si sadnúť, že by si aj tú druhú nezlomila. Len jak vidím, stojíš ledva na tej jednej nohe. Jasné, pani učiteľka. No ako strážil Dominik. Vynikajúco, ani sme sa mobilov nedotkli. Veď aj tam sú hore položené. Tak dobre, tak uhni. Čo máte všetci takýto výraz tvare? My nič, pani učiteľka, nie, len sme sa zľakli, viete. A čo ste sa akože zľakli? No predsa vás, aká ste škaredá. Ha, to bolo dobré. Ja som to tak nemyslel. No veď preto. Crn. No, už nám aj zvoní. Kde sú dievčatá? Liana, no poď už. Idem. Bože. Trval celú prestávku, hej. No poďte rýchle. Už sme tu, pani učiteľka, pardon. Si daj vozík. Držím ťa, hej. Dobre, bože. No, sedím aj ja. No, takže ideme na hodinu. Takže, zabudla som vám povedať, že dneska je piatok, nie? Áno, dneska je piatok. No, takže v pondelok aj v útorok máme riaditeľské voľno, že nepríde do školy, hej. A v stredu budeme mať takú menšiu novoročnú party, áno?
Ale veď, pani učiteľka, nový rok bol už pred, ja neviem ani koľkými dňami. Dobre, kľudne, môžeme sa aj učiť. Nie, pani učiteľka, nie, pre Boha, nie. Učenie nie, pani učiteľka, prosím vás, učenie nie. No veď preto. Až sa nám uľavilo. No, takže ideme na ďalšiu hodinu. Takže dneska sa budeme učiť o kostiach, o ľudskom tele, takže ideme zapnúť monitor. No. To bude teraz riadna sranda. Som za. Čo vám je tak smiešno? Čo im je? Ja neviem. No, takže ideme si zapnúť monitor. To kto urobil? To čo bolo? To bolo riadne vtipné. Kto to urobil, pre Boha? To kto urobil? My nevieme. Ale je to vtipné, pani učiteľka, musíte uznať. Vy ste úplne najhoršia trieda na svete. Tak, deti, skončil nám školský deň. Môžete si zbaliť veci a užívať si riaditeľské voľno, prázdniny a tak. Dobre, pani učiteľka, už sa tešíme. Jupi! Ideme! A čo tí vozíčkári? No poď. Ale musíte sa všetci postaviť na štartovnú čiaru, nezabudnite. Dobre. No. Takže pripraviť, pozor, štart! Ideme! Domov na prázdniny. Bože, to bol úplne najlepší deň školy. Presne. A to je tvoja taška, hej? Mám ti zbaliť veci? Áno, máš mi zbaliť veci. Dobre. Takže... Hej, ty a mobil. Do keľu, ja som zabudla. Však aj ja. Idem to rýchle povedať učiteľke. Hej, žiaci, veď mobily. Preboha, ja som skoro zabudla môj drahocenný iPhone. iPhone 17 Pro Max. Už mám nový, viete, no. Sa vám zabudla pochváliť. To je môj. Henten je môj a henten je mín a henten je môj. Takže ideme. Tak, tu máš, dal som ti ho do tašky. Fakt? Hej. Nezavriem tú tašku, pre Boha. Položí na zem. Hej, ty nemôžeš ísť dneska von? By sme išli spolu. Akože v takomto stave, akom som ja. Chceš ísť zvonku, hej? Sa pozri na mňa, ako vyzerám. Aha, to mi nedošlo. Bože. No čo už. Aspoň už jeme voľno. Pravda. Tak poďme. Dobre, idem. Po prázdninách. Tak. Ahoj. Čau. No už si sa vyliečila? Áno, celkom áno. Počkať, veď my máme tu novoročnú party. Som na to zabudla. Ja som sa neobliekla. Ale to nevadí, to je v pohode. Môžeme stihnúť ešte, skočiť do obchodiaku. Dobre. Tak ideme? No jasné, že ideme. Poď, davaj. Ber si mobil, peňaženku, psík, to tak kniha, čo robí. Tak, peňaženku a ideme rýchle, poď. Kde je to Saša? Tak dlho som zvedavá, aké bude mať šaty.
Tu som, kráľovna sveta prichádza, pozrite sa, aké mám krásne šaty. No videl som aj krajšie v obchodiaku. Á, ty máš krásny oblek, hneď som sa do teba zaľúbila. Čo? Nič som to nič nebolo, to len... Že som sa zaľúbila do tvojich šiat, aké sú pekné, vieš, no. Tak som to hovorila. Dobre. No. To bolo tesné. Tak bolo to dosť tesné. No ako sa máš s tými nohami? No tak akože už ich mám troška lepšom stave, ale sú ešte tak trochu. Akože dokážem stáť, ale radšej nebudem riskovať. Tak dobre. Som zvedavá, ako príde oblečená tá Mia s tou hnusnou Luciou. Tak to dúfam aj ja. No, dúfam, že neprídu oblečené krajšie ako ja. Veď oni aj tak nemajú peniaze na to. A tiež si myslím, už sme tu. To bola asi Mia. Aj mne sa zdá. Tu som. A ja tu som.